Takže čaute, ja som sa rozhodol spraviť takéto videjko, kde vám ukážem, čo sa môžeme naučiť z mojich videí a vysvetlím, že čo som tam robil, aby sme vedeli lepšie, aby som vám si povedal, že ako môžete vyrobiť lepšie videá a z toho možno aj ja sa niečo naučím, že vám poviem, že čo som tam robil a ako som premýšľal nad tým videom. Začneme tu na Amore Donutom. Natáčam, hej, dobre. Moja mamka si otvorila vlastnú donutériu a môjmu kamošovi som slúbil, že mu donesiem donut z jej donutérie. No on ešte nevie, že mu ho kúpim v Tesku. Adam, pozri, čo mám. Amore Donut. To sú tie Amore Donut. Fantastická. Takže to má. Keď ti povedal, že sú v Teska. Samo do ty si stále robíš zo mňa takto srandu. Fakt ma to nebaví, dobre? Ja chcem Amore Donut ochutnať a ty mi tu nejaké Tesko nesieš. Na čo som s tebou kamarát? Moja mamka si... Dobre, takže hneď, čo môžete vidieť, neviem, či ste si to všimli, máme akože storyline, akože príbeh má väčšinou 3 časti. To úvod, jadro, záver. V úvode predstavujeme myšlienku a nejakú zápletka sa tam stane. Napríklad Moja mamka si otvorila vlastnú donutériu a že mu donesiem donut z jej povedal som mu, donutérie. že donesiem No on donut. ešte nevie, že mu ho kúpim v Tesku. No, on nevie, že Adam, mohol pozri, kúpiť v Česku, to je tá zapletka. Potom v strede sa to nejako deje a vyústí sa to až v to, že záver, To že... srandu. Fakt ma to nebaví, dobre? Ja chcem Amore Donut ochutnať a ty mi tu nejaké Tesko nesieš. To je basically tá... na toto sa už pozerám až pri editovaní. Nepozerám sa na to Na tak, čo som s že tebou kamarát? pri natáčaní, že ako bude ten storyline vyzerať. Ale... Skvelý herci 310, dobre. Ale z random blbosti. Čiže nasleduje to storyline a to by malo aj vaše video nasledovať storyline. Moja mamka si otvorila A vlastnú... hneď čo vidíte je Moja mamka si je otvorila keby vlastnú raz, donutériu dva, a môjmu kamošovi som tri, slúbil, že mu donesiem donut z jej donutérie. štyri, No on ešte nevie, že mu ho 5, kúpim v Tesku. 6. V prvých 5 sekundách sme prešli cez 5 záberov, čo je, že aby to išlo rýchlo, ale zároveň keď si všimnete, tak to neskače to až tak rýchlo, že dalo by sa to spraviť ešte oveľa rýchlejšie, aby tam viac skakali tie zábery a každé jedno slovo malo nejakú vizuálnu reprezentáciu. A to nechceme robiť. A chceme to, aby to išlo rýchlo, ale zároveň nie príliš rýchlo, aby oči sa neničili. Moja mamka si otvorila vlastnú... A tu vidíte, že moja mamka si otvorila, moja mamka, ukazujem seba, Moja mamka si otvorila vlastnú Vlastnú donutériu a donutériu. môjmu kamošovi ukazujem tam donutériu, aby som lepšie ukázal, že čo myslím v tom videu. A som môjmu slúbil, kamošovi, ukážem kamoša, že mu donesiem donut z jej donutérie. donesiem donut z donutérie, tam som mohol dať možno ešte záber, ale tu už by to príliš rýchlo skakalo. Preto som tam nedal ten záber. Donesiem donut, to je akéby, že idem, no tak som dal tam záber dvoch a to je taký No môj, to robím často. No on ešte nevie, že mu že mu ho donesiem. kúpim v Tesku. Že mám kúpiť Tesku, tak shot na Tesco a takýto donut. Adam, Možno pozri, sa to čo... dalo spraviť inak trochu, ale zase je dobrá táto transition Že mu ho kúpim v Tesku. z týchto donutov, že mám tu v ruke v Adam, pozri, obchode čo a mám. tu už ich mám. Amore Donut. A hneď to skočí do akcie, takže sme v 8 sekunde už akcii, už mu ich dávam hneď. Poviem a hneď mu ich dávam. Amore Donut. A veľmi dôležité je, aby to vyzeralo naturálne, že toto video sme natáčali, toto je jedno z mála videí, ktoré bolo fakt, že akože, nechcem povedať, že fejkovo, ale bolo to iba, že ako keby, že Adam vedel, že natáčame toto video, chápeš, možno sa to povie fejkovo, to je jedno. Ale prišlo mi to vtipné, tak sme tak však natočili. A veľmi, nerobíme toto vôbec nikdy, ale toto bolo jedno také, že prišlo mi to veľmi vtipné, aby som to nespravil. A má to 72 000 lajkov, čiže tak či tak. No, keď mu to dávam, hudba, tak môžete si všimnúť, že hudbu celý čas mám. Moja mamka si otvorila vlastnú a mení donutériu sa a tá môjmu hudba. kamošovi som slúbil, že mu donesiem donut z jej donutérie. No on ešte nevie, že mu ho kúpim v Tesku. Adam, pozri, čo mám. Amore Donut. Už ide dramatická hudba, toto je nejakého filmu. Sú tie Amore Potom Donut. na drop, ide stupňuje sa to Fantastická. Takže to má. Keď ti povedal, že sú v Teska. a teraz to vystupňovalo a teraz je ten najväčší bod ten, čo sa stane. A už je, mohli ste počuť, že samo, no už kričí ten, Samo to je taký ten seamless transitioning, ktorý sa robí v editingu. To asi všetci by ste mali vedieť, ak toto kúkate. Ty si stále robíš zo mňa takto srandu. Fakt ma to nebaví, dobre? Vyzerá naturálne, že proste sedím tam
veľa z toho je, aby to vyzeralo real, aby to nevyzeralo fejkovo. Ja chcem Amore Donu dochutnať a... Máme aj profesionálny setting tam, vidíte. Že Fantastická. sme natočili, takže tam Donúc je dosť donutérie. profesionálny setting. A ako môžete vidieť, tie farby sú docela rovnaké počas celého videa, že nie je to také, že neskáče to z úplne slnečného, silného do nejakého tmavého. Dobre, aj keď ešte chcem tomu niečo Pozri, povedať. čo mám. Amore Donut. No, najhlavnejšia vec, všetky videá, najhlavnejšia vec vždycky bude Moja mamka si tá idea, aby bola čo najviac zaujímavá a aby sa dalo ľahko povedať na videu, na hooku. otvorila vlastnú donutériu a môjmu kamošovi som slúbil, že mu donesiem donúc jej donutérie. No on ešte nevie, že mu ho kúpim v Tesku. Za 6 sekúnd to dokázal povedať, tú celú premisu a ľudia sú už hooked teraz, že vedia, že chcú vidieť, že ako zareaguje na to, že nemusíme ani povedať, že a toto bola jeho reakcia, to som nemusel povedať, lebo automaticky Adam, pozri, čo mám. Amore už ideme získať jeho reakciu hneď ďalšiu sekundu. Ja neviem, či viem získať teraz. Asi nie, dobre, to je jedno. Poďme na ďalšie video, to malo 652 070 000 lajkov. To je také... No, jedno z lepších, dobre, nepovedať. Moja mamka si otvorila vlastnú donutériu a Hneď vidíte, je to ten istý hook, ale iná hudba tam je, čiže ľudia hneď vedia, že to nie je to rovnaké video, ale stále, napríklad ten úvod, ľudia sa z toho smejú, kamoši, že stále Moja hovorím mamka to si isté, moja mamka si otvorila vlastnú donutériu, ale to nie je len o tom, ono je to skôr o tom, že keď niekto scrolluje náhodne, on si pozrie to video dvakrát a potom ďalší mesiac nevidí moje video, čiže pre neho to nepríde také repetitívne, jak pre mňa, keď ja to kúkam stále, alebo keď to editujem. A ľudia si zapamätajú, že moja mamka si otvorila vlastnú donutériu a naposledy sa zasmiali pri takom videu a mali radi to video, tak teraz si to zase pozrú, lebo vedia, že to je niečo dobré. otvorila vlastnú Vidíte, tu zase inak používam, tu je priamo spredu shot, rovno na tú donutériu vidno donut. Moja mamka si otvorila vlastnú donutériu. Všimnite si, že ten text je veľký. To som si všimol, že text je veľký na väčšine videí, ktoré majú veľa views. A niekedy, keď niečo robím, proste zabudnem na to, dám menší text, tak to nevyzerá až tak dobre a nemá to až toľko views. Čiže podľa mňa niečo je tam korelácia medzi textom a veľkosti textu a toho, koľko to má views. A chcel som si z nej spraviť srandu. Preto si A také vidíte, laid back, proste teraz máme donutériu a chcel som si z nej spraviť srandu. Preto si pôjdem kúpiť šišku a začnem ju pred ňou jesť. tiež prvých 5 sekúnd už 6. záber sme. Je to 6 záberov, ale keď sa pozrite na to, tak nevyzerá to až tak, že neskáče to také, že tu, jak deseter. Počkaj, to musíme ukázať, lebo to je najväčší hlupák na deseter, ešte čo to je. To je najväčší hlupák a on to robí najhoršie, že toto sa nedá kúkať jeho videá. A nejaký spôsob má views, lebo tam dáva blbosti, ale... Počkaj, dajaké videjko, neviem, ja nekúkal som toho. Koľko stálo toto auto? 35 000 eur. Koľko to má Slavo, to už bol nejaký 6. 7. cut v 3. sekunde. koní? 45. Vlastne aká je to značka? Dobrý, má text veľký, ale už teraz cringeujem. BMW. Ako dlho to máš? Od včera. Koľko žere? Boha, to nechceš vedieť. To je jedno. Nerobte toto ako on. Ešte toto, čo on robí, že Porúčaš sa to auto divák? máš jeden záber, že ani nemá viac záberov a na to katuje, približuje tam a to takto strieda. Nepáči sa mi to. Neviem, keď sa vám to páči, tak to robte, ale je to na nič. Takže chápeme. Rýchlo, aby išli šoty, ale aby to nevyseralo príliš rýchlo. Moja mamka si otvorila vlastnú donutériu a chcel som si z nej spraviť srandu. Chcel som si nespraviť srandu. To už je ten nápad sám o sebe. To je tá najhlavnejšia vec. Zase to musím akože emphasiznúť. Ten nápad je tá najhlavnejšia vec. Mamka si otvorila vlastnú donutériu a chcel som si nespraviť srandu. Preto si pôjdem kúpiť šišku a začnem ju pred ňou jesť. Preto si pôjdem kúpiť šišku a začnem ju pred ňou. To je taký... Že mamka, čo ťa stvorila, alebo ako by si to povedal proste, a ťa vychovala a ty pred ňou si robíš takto srandu, to sa nerobí a tak, chápe, že sú tam také tie, každý to má v hlave, že či si malé decko alebo dospelý človek, no tak máš v hlave, že to je to zaujímavé. ňou jesť. A potom reálne ja si nerobím srandu, že až takú zlú je reálne potom. Zima je. Viete, toto je veľmi úspešné, som nevedel, či to mám dať tam.
Pršovská kalamita. Zima je. To som nevedel, či tam mám dať. To je nahrdlý záber. Ale nakoniec som to tam dal. A malo to tiež tak 95 000 lajkov, čiže nie nejaké zábery, ktoré sú takto, že možno out of context, tak možno tam majú priestor, keď to vyzerá dobre. Pršovská kalamita. Zima je. Už bol rýchlejší cutting. No. A tiež to bolo story. Som setol story, už som kúpil tie donuty, už v tom intre, už som ich niesol vonku. A teraz už idem za mamkou. Idem tam, to možno som nemusel robiť až také dlhé, ale to je jedno. A jasne vidím donut, ona tam je, som jej pozdravil, čiže vieme, že sme v rovnakej miestnosti. Ja užijem ten donut. Je to easy na pochopenie. Mamka má červený no žltý text, aby to bolo vidno ten rozdiel. Nemáš doma navarené. Chápeš, niečo vtipné povedala. Ona toto je fakt, že naturálne. To som fakt tak prišiel, fakt som tam mal kameru a fakt takto reagovala. Čiže to som bol rád za to, že to takto vyšlo, má to toľko veľa lajkov, keď to je 100% jeho video. Chceš ma podražiť, chceš reakciu od mami. Zase to nemôže, ani tu si... On mi to mohol otcovi, nech vymení zámek. A na konci je vtipné. A už idem odvolať otcovi, nech vymení zámek. Je to samé o sebe vtipné. A toto je tiež referencia na staršie video. Úplne prvé video na Amore Donu, čo som spravil. Kde mi mamka vymenila zámok z toho, že som si nespravil srandu. To sa môžeme pozrieť teraz, ale vidíte, že Mohol otcovi, nech vymení zámek. Moja mamka si a otvorila hneď to skončilo v tom momente. Tu som mohol dať lepšie asi hudbu nejakú a nejaký taký... Je tu tak pomalé tam také dun, ale mohol si to lepšie spraviť. Chceš reakciu od mami. Zase to nemôže, ani tu si... On mi to mohol otcovi, nech vymení zámek. Moja mamka si otvorila vlastnú donut. Ale overall podľa mňa banger video. Už 2 roky staré skoro. Dobre, mamka vydáva videjka. Deň. 358 000 donutov si poprosil. To je nejaké random. Toto je tá najdlhšia donáška Toto je donutov nové na video, Slovensku. hej. Môžete vidieť, že máme veľký text. Toto je tá najdlhšia donáška donutov na Slovensku. A ideme doniesť donut z Prešova až do Bratislavy. No vo vlaku sme si uvedomili, že sme vlastne zabudli donuty v Prešove. Nie, robím si srandu. Máme ich a po 6 hodinách strasti plnej cesty sme dorazili do Bratislavy. A stačilo to už iba doručiť. Kokso, to fakt prišlo? Ďakujem, chalani. Kokso. Naložené. A daj follow, aby sme ho donesli aj tebe. Dobre, takže tu, na čo sme robili, to je už nové video, to je pred mesiacom spravené, mesiac 4 dní. Prečo to má 10 000 lajkov a nemá to 90 000 lajkov? Jednoduchá odpoveď, nie je to taký nápad, jak hovorím, ktorý by mal až taký masívny appeal, ten masívny záujem. Je to Toto je tá najdlhšia donáška donutov na Slovensku. A ideme do... najdlhšia donáška donutov na Slovensku. Nepovedal som tam hneď na začiatku, že toto je tá najdlhšia donáška donutov na Slovensku. No ideme pešo, alebo že no... Že nechápete, nie je to tam také niečo, čo by to robilo crazy. Čakať. Toto je tá najdlhšia donáška donutov na Slovensku. A Jak by som to zlepšil? Toto je možno časť videa, by bolo dobré, tak by som to myšľal nad tým, jak to môžeme zlepšiť. Najdlhšia donáška donutov na Slovensku. No, musím prejsť cez pešo, cez celé Slovensko bosy. To už je zrazu úplne o niečom inom video. Celé je to related do Amore Donut, ale zase to by malo viac views, keby sme to spravili takto rýchlo, going a také zaujímavé. A ideme doniesť donut z Prešova až do Bratislavy. Prešova až do Bratislavy, takže to, koho zaujala tá idea, tak je hneď, že už mu povieme, že z Prešova do Bratislavy, ukážem to takto jednoduchým týmto. Možno som to mohol spraviť lepšie, nie je to až také tematické, že máme nejaké takéto Toto je tá videjka. najdlhšia Mohol som možno donáška donutov na nejako v Slovensku. mobile ukázať mapu. A ideme doniesť donut z Prešova až do Bratislavy. No vo vlaku sme si uvedomili. No vo vlaku, a vidíte hneď, to je najdlhšia donáška donutov na Slovensku. Máme 1, 2, 3, 4 katy teraz tu máme napríklad iba. Toto je tá najdlhšia donáška donutov na Slovensku, vidíš, máme donuty. Toto možno je random, že tam je moja mamka, že niekto, kto to nepozná alebo si nepamätá, tak
nevie, čo sa tu presne deje, či to je tá donuteria, toto je fakt, že donuteria, že takto sa vydávajú donúty tam. To možno nevedeli ľudia, preto boli takí confused a dali scrollnúť preč. To môže byť ďalší dôvod. Toto je tá najdlhšia donáška donútov na Slovensku. Vidíte, ale berie tam tie donuty a dáva ich do tašky, čiže donáška, chápeš, Volt kuriéri majú tašky takéto, takže ukazujeme, čo robíme na Slovensku a ideme doniesť, chápeš, ide na kolobežke, ide jakoby, ale nie je to až taká, že priama reprezentácia toho, jakoby, chápete, že a ideme doniesť, to by mohlo byť nejaké selfie video, jak ideme na vlak, alebo jak nastupujeme do auta, alebo dáme tú tašku do auta. Dalo by sa to inak spraviť, aby to bolo viac také, že tie zábery ukazujú, čo tam je a boli také viac zaujímavé. Toto nie je až taký zaujímavý záber. A ideme doniesť donút z Prešova až do Bratislavy. Ale má tam sound efekty, hudba tam ide. Sme si uvedomili, že Nechce zmeniť hudba na 5. sekunde. sme vlastne zabudli do Sme vo vlaku a sú také styl zábery a sme, že no vlaku sme si uvedomili, že sme zabudli donúci na Prešove. Viete, takto mi to príde a potom je to cool a potom hneď slep. Nerobím si srandu, máme tašku, ukazujeme, jak ich máme. Mohlo by sa to lepšie dať, že by som ich vyberal, v ruke držal tam na chodbe. Vidíte, kompromisy, ktoré mohli byť lepšie spravené to a preto to máme lajko. Nevadí, naučíme sa z toho, ideme ďalej. ich a po 6 hodinách A po 6 hodinách strasti plnej cesty sme dorazili do Bratislavy. Vychádzame z vlaku. Sme dorazili do Bratislavy. A všimnite si, že tam nevejstujem veľmi slova v týchto videách často. Tu som možno vejstoval trochu. Dlhšia donáška donútov na Slovensku a ideme doniesť donút z Prešova až do Bratislavy. No vo vlaku sme si uvedomili, že sme vlastne zabudli donúty v Prešove. Nie, robím si srandu. Máme ich Tu som nemusel dať máme a ich. po 6 hodinách Tu som nemusel dať napríklad tieto dve slovo, to je sekunda stratená. strasti plnej Strasti plnej cesty 6 hodín možno to ukazuje, že to bolo 6 hodín, že to muselo byť dlhé, ale neukazuje to priamo, že v čom to bolo strasti plná cesta. Že zase tam sú slova, ktoré možno nedávajú dosť až tak zmysel. cesty sme dorazili do Bratislavy. Toto Bratislava, tento záber mohol byť viac reprezentatívny Bratislave, napríklad Bratislavský hrad, chápete? Bratislavy. Tu máme Bratislava, myslím si, to je dobré. A stačilo to už iba doručiť. A hneď sme sa katli tam. Mali sme zábery, ako sme išli pešo tam, ale nechceli sme to takto robiť. Rovno sme to katli tam, už klopeme na dvere. Je to jasné z toho, že už klopeme tomu človekovi na dvere, čiže to je dobrý záber, podľa mňa. Dobrý. Hneď vyjde vonku, hneď je v Madrite. Kokso, to fakt prišlo? Ďakujem, chalani. Reakcia. A ochutnáva. Vzadu hudba One More Time, copyrightová, a na TikTok môžete dať copyrightové hudby zatiaľ. Nemyslím, že s tým je nejaký problém. Iba tie Universal Music Group nemôžete dávať, čo Drake tam je a títo. Ale toto nie je copyrightové na TikToku, čiže to môžete dať, to je banger na TikToku, môžete tam používať hudbu, ktorá hociakú prakticky. Naložené. A daj follow, aby sme ho donesli aj tebe. A daj follow, aby sme ho donesli aj tebe. Z tohto videa prišlo 2000 followerov na Amor Donut, čiže to fungovalo. A kopu ľudí, všetky komenty sú prezisky, že kam ich tu máme doniesť. Takže tento ending, že kto už bol do toho invested, tak vedel, že sme to reálne doniesli. A keď mu poviem, že daj follow, tak dali follow a napísali koment, že kam. Donesli aj tebe. Sorry, že žlívam. Som unavený dosť už. Ale to je jedno, musíme stále pracovať ďalej. No. Tu je to najnovšie video. Mal som pre mojej mamky do Nutériu spraviť reklamné video, no keďže som bol v Terchove a nemohol som ako natočiť video, keďže do Nutérie je v Prešove, no tak vám som poviem fun fact o Janošikovi. Janošik mal najradšej lotusový donut za more donut v Prešove a tam rád chodil si dať donuty ešte pred tými 200 rokmi. Dajte like, prosím, odber, koment. Pozerajte toto video a hneď viete, že nie je to také, že hard hitting intro, nie je tu v strede veľký text, do Nutéria. Tento záber nemám rád, lebo to je príliš oddialené. Takže niekto sa sústredí na to naľavo, čo je napravo, zem, byty. Nie je jasné, že to je iba tá donutéria, ako bolo v tom zimnom videu. Mal som pre mojej mamky do Nutériu spraviť reklamné video, no keďže som bol v Terchove a nemohol som ako natočiť video. Čo tak nemal takto katovať text 5 sekúnd a mal tam iba 3 zábery.
Čo podľa mňa už je málo, toto už bolo podľa mňa málo. v Prešove. No tak vám sa poviem fun fact, To není nejako related, prečo sme tam v týchto róbach, nedáva to zmysel. Janošikovi. Janošik mal najradšej Lotusovi Nepočuť ma poriadne, nejaká random hudba, tam už ide celé video. donut za more. Lotusovi donut za more donut, prečo sme v týchto a nemáme tam donuty. v Prešove a tam rád chodil si dať donuty všetko tými 200 rokmi. Dajte like, prosím. Najviac random zaberí iba z Terchovej, či zazrivi, či kde to bolo. Ale reálne tam nie je nič k tomu, čo hovorím. Podstatné, relevantné, preto má málo lajkov. Odber, koment, všetko, like, chápete? Chuti si kúpiť donut. Tu nejaké random proste intonácie mám. Čo by boli vtipné, možno by sa dali použiť, keby som to lepšie proste zapavilo. Toto nerobte. To je príklad, ako to nerobiť. Aj keď toto s Janoškom by bolo viac, sa dalo lepšie spraviť. Keby som tam viac tie reprezentívne zábery dával, chápete? Viac to malo švih. A to bude všetko pre toto video. Ak chcete viac takýchto breakdownov, alebo nejaký viac in the making of, že priamo ako robím nápady, alebo priamo ako editujem tie videá, alebo priamo ako to natáčame, alebo niečo, proste máte nejaké otázky, ak sa pýtajte, ak chcete ďalší takýto nejaký breakdown týchto videí a nie len na more donut, možno mojich vlastných, alebo pre nejakú firmu, ktorú sme robili, tak mi dajte. Prečo followujem Filip Wood? Kto je Filip Wood? Aj tento typ, ten má dobré videá. Dobre, ak chcete viac takýchto videí, dajte follow, like, odber. Follow, like, odber, dobre, to je jedno, sme na YouTube, subscribe. Majte sa.